Ahojte záhradníci. Pomaly prichádza koniec vegetačnej sezóny a trvalkám v niektorých záhonoch začína dochádzať dych. Povieme si, ktoré potrebujú náš zásah a ktoré naopak ponecháme v plnej kráse aj cez zimné obdobie s tým, že ich ostriháme až na jar. V záhrade máme množstvo trvaliek, ktoré sú veľmi pekné aj v zimnom období, nie len kvôli námraze alebo poprašku snehu, ale slúžia aj ako úkryt pre hmyz alebo potrava pre vtáctvo. Napríklad zrastlé sédum, veľmi pekná trvalka, ktorá vydrží až do predjarných mesiacov. Niektoré trvalky, ako napríklad helénium, sa v zime môžu pod váhou snehu alebo pri silných zrážkach poškodiť, preto im pomôžeme ostrihaním nadzemnej odumretej časti. Vidíte, že tu pod tými odumretými steblami sú už základy nových listov a práve pod váhou snehu alebo vody alebo námrazy by mohlo prísť k vyvaleniu celej tejto časti rastliny. Ďalším dôvodom na predzimné ostrihanie niektorých druhov trvaliek, ako napríklad geránium, je, že v nich prezimovávajú rôzni škodcovia a hubové ochorenia. A čo s okrasnými trávami v zimnom období? V žiadnom prípade ich nezostrihávame, nerežeme, pretože v dutých steblách tráv by sa zhromažďovala voda, ktorá v spolupráci s mrazom môže spôsobiť veľké škody tým, že by roztrhala koreňovú sústavu. Snažíme sa ich nechať v nedotknutom stave bez zväzovania až do obdobia, kedy budú hlásené veľké snehové alebo dažďové prívaly. Potom sa snažíme trávy šetrne zviazať, tak, aby vytvárali akýsi stan, iglu, po ktorom voda steká a trávy sa následne nerozvalovali. Môžeme použiť aj rôzne stuhy alebo iné prvky a vytvoriť z nich určitú formu estetického prvku v záhrade v zimnom období. Ale okrasná tráva podľa nášho názoru je najkrajšia v takom stave, akom to príroda chcela, to znamená krásne vyfarbené listy, jemné štrukturované kvety, a k tomu námraza. Z toho sú nádherné fotografie a nádherný dojem v záhrade. Pre lepší prehľad si trvalky rozdelíme do troch skupín. Do prvej patria rastliny, ktoré obohatia našu záhradu svojím vzhľadom aj v zimnom období. Sem patrí napríklad Echinacea, Rudbeckia, Monarda alebo už spomínané Sedum. Do druhej skupiny patria rastliny, ktoré budú za predzimný rez vďačné a sem patrí napríklad Astrantia, Campanula, Delphinium, Geranium, Leucanthemum alebo Helenium. A do tretej skupiny patria rastliny, do ktorých v žiadnom prípade pred zimou nezasahujeme a sem patrí Helleborus, Epimedium, Euphorbia alebo Pulmonaria. Vo všetkých našich príspevkoch budeme rastliny nazývať latinskými názvami, pretože takýmto spôsobom viete vyhľadať rastlinu vo všetkých médiách a na celom svete. V titulkoch vidíte aj platné slovenské názvy. Budeme radi, ak vám náš príspevok pomohol s tým, ako sa vysporiadať s údržbou trvaliek a okrasných tráv pred zimným obdobím, a sledujte nás na YouTube a na sociálnych sieťach.